Nachádzame sa v Pradiarni. Pár rokov dozadu v podstate prešla táto budova transformáciou na kancelárske priestory. Naša úloha skôr bola ten priestor nepokaziť a nejakým spôsobom nepotlačiť kvality priestoru, ktoré už boli dané historicky a priestor tým, že v podstate už bol nejakým spôsobom definovaný na rozdelenie na to medzipodlažie a ten hlavný priestor. To nám už v podstate zadefinovalo, ako chceme s tým ďalej pracovať, takže to zadanie, ktoré mal klient, sme my v podstate nejakým spôsobom potrebovali iba upratať do toho, čo tu bolo dané. Flexibilne sa môže pohybovať v priestore, že sa môžu stoly pohybovať flexibilne v priestore, že môžu rôzne zgrupovať tie pracovné skupiny, ktoré oni v rámci tej firmy majú. Sú to ľudia, ktorí pracujú pri počítači, ale pracujú aj skupinovo, rôznymi meetingami, rôznymi brainstormingami a zároveň sa tu koná veľa kultúrnych akcií, veľa prednášok, veľa konferencií. A jadrom toho priestoru je taký čierny kubus, oddelený iba závesmi a ten slúži na tú druhú stránku, na tú spoločenskú konferenčnú meetingovú, kde vieme tie závisy rôzne otvárať, zatvárať, vieme tam konať nejaké také už súkromnejšie meetingy, nejaké prednášky, alebo to vieme celé otvoriť a vieme tu spraviť jednu veľkú party.